Ginul. Šiel vo Frade, hej. Ja to úplne nezvládam. To je jedno. Ja to úplne netrafím. Poď už zamkni. Pomôžem ti s niečím? Nie. Tak poď. Ty kokos. Ty kokos. Na hajzel treba? Nie. Tam máš vodu niečo napíť, keď Mám. Dobre. Fúha. Zamkni ho tu. Nechaj ho von. Nejdem ešte spať. Ideme. Ja nejdem, však ty choď. Ideme. Ty potrebuješ. Ideme. Počkaj. No počkaj ešte jedno. Jebem ti, sakso. Jebem ti. Ty chodzav. Ja mám ty svoje minky. Minky. Tak vidím. To tu úplne Daj nezvládam. do rohu. Na čo som sa sem jedbal? Mal som doma zrýchmať. Ne, tu budeš spať. Lepšie som tu mal zrýchmať. Bude sa ogasám. Chlapci, ty nestaneš ráno. Fuj, ja som nevygasaný. Ešte poješ? Nepôjdem. Dám ti koš sem? Nedáš. Dám ti sem koš. To nedáme. Ne? Kde som? Kto som? Kokos. Kde som? Toto je čo? To je spodok. Spodok. Ivan. Hej. To je vrch. Áno, tak. Čerkom si mohol aj nehať. Nehám. Kde chceš? Tam. Ja to by nezvládam. Tak ale nehaj si tielko. Nehám. Nehaj si ho. Kde to tu piči? Ty ako chodíra to tu dajú? Tak ho zajebáme v riflách. Odjeba z rifline. Chodím počkať. Nedotakaj ma. Nakeru, kokos som sa tam jebal. Dávaj. Mohol som raz, dva, tri gong pozerať. Tam tu Eniu Vacvalovú, Mariana Lasicu. Počkaj. Na, svoj.